Keď som začínal v roku 2014 s prípravou od 2012 svoju prácu v občianskom združení Metamorphosis, ktoré vlastne vzniklo v 2014, ale plánovali sme robiť projekt cez jedno veľmi silné protidrogové multimediálne divadlo Drogy sú cesta do tmy, Dark Trip a potom neskôr Light Trip. Tak ako sme o tom spolu snívali s priateľmi a predstavili sme si, aké to bude úžasné prísť k mladej generácii, pomôcť jej, objaviť svoje talenty, zachrániť ju od tej zlej cesty, ktorá ju môže zničiť a uvoľniť ju k tomu poslaniu, ktoré má táto generácia, aby menila svet aj v týchto časoch. Tak ako sme to snívali a potom sa nám to postupne podarilo, nebolo to jednoduché, lebo sme sa nevzdávali a verili sme tomu, tak mnoho ľudí v tom procese prichádzalo za mnou a hovorilo mi: Richard, to sa na Slovensku nedá, to nie je možné. Keď chceš robiť veci poctivo, to nie je možné, ale my sme sa nevzdali a ja ďakujem Bohu za to, že sa nám to podarilo a že po 7 rokoch v roku 2019 sme mohli tento projekt ukončiť a mať za sebou desiatky tisíc oslovených mladých ľudí, 70 000 mladých ľudí, ktorí zažili tento príbeh, ktorí sa rozhodli hovoriť nie zlým veciam v živote, ktorí sa rozhodli objavovať svoje talenty, rozhodli sa používať kľúče dobrého charakteru a ktorým sa otvárajú dneska nové dvere, dnes nové dvere v živote, v práci a v ich životnom poslaní. A tak ako to funguje aj v tejto oblasti, verím, že to funguje aj v politike, že keď sa nájdú správni ľudia, ktorí rozumejú daným veciam, ktorí sa nevzdávajú, ktorí majú dobrú motiváciu, že môžu títo ľudia spoločne s pripojením ďalších ľudí, ktorí sú opäť odborníci, začať meniť krajinu, ak majú za sebou naozaj vietor v plachtách, ako toto lietadlo, keď ide do vzduchu a potrebuje ten vietor, potrebuje rýchlosť, potrebuje odvahu. Ale ten, ktorý vstupuje do toho lietadla, musí mať odvahu na to vstúpiť do toho lietadla. Ja som rád, že moji kolegovia a ja sa k tým pridávam, sme našli tú odvahu aj takú tú odhodlanosť a zápal vstúpiť na pole politiky, vstúpiť do toho pomyselného lietadla a postupne, ako keď človek vstúpi do toho lietadla, potom ešte sa musí naučiť pilotovať to lietadlo. To sa raz určite naučím, ale teraz pomyselne, ak nám dáte hlas, ak dáte hlas ľuďom, ktorým v KDH veríte, ktorí sú odborníci a charakterní ľudia, tak veríme tomu, že Slovensko môže mať šancu zlietnúť a začať meniť veci konečne k lepšiemu. Tak dúfam, že nám tie hlasy dáte a že sa nám to spoločne podarí.